Pripojenie skeneru do DS-Core. Na to, aby sme vedeli posielať skeny a aby sa nám nahrávali skeny do DS-Core, potrebujeme si skener pripojiť a urobíme to tak, že prihlásime sa do DS-Core a v položke Equipment stlačíme tlačítko New Device, odsúhlasíme tu legálne podmienky a pripájame. Máme tu viac možností na pripojenie, teraz nás zaujímajú intraorálne skenery, takže si ideme pripojiť skener, pozrieme si návod. Tu je potrebné si stiahnuť aktuálnu verziu CAD-CAM konektoru, vždy je tu najnovšia, takže konektor si stiahneme a následne nainštalujeme. Inštalácia chvíľku trvá, ale nie je to nič dlhé. Vždy používajte najnovšiu verziu konektora, pretože tá vždy odstraňuje nejaké veci, ktoré poriadne nefungovali alebo ktoré sa zlepšili medzi jednotlivými verziami. Keď máme konektor nainštalovaný, otvoríme si ho, nájdete ho tu v spodnej lište. Keď ho rozkliknete, tak ho nájdete tu, vidíte DI and CAD-CAM konektor. Otvoríte si ho, vidíte, máme tu nainštalovanú správnu verziu 2.1.1 a prihlásime sa do DS-Coreu so svojimi užívateľskými dátami. Odsúhlasíme prístup
A v tejto chvíli mám pripojený a spustený skener priamo v Diascore. Vidíte, tu je v podstate tu je zaregistrovaný prístroj, volá sa Katka Mobile, viem si ho aj premenovať, pokiaľ mám viac prístrojov, tak si ho napríklad nazvem BS Connect. OK. Keď si teraz kliknem znovu na equipment, tak vidím, že môj prístroj je zaregistrovaný, je online a môžem ho začať používať a môžem používať ho na posielanie dát alebo na skenovanie a synchronizáciu skenov z Diascore.